Ten tu máš kamoša zajaca. No nič, takže máme sobotu ráno. Niečo pred šiestou, vyvenčíme saténa, oblečíme sa a fičíme na Koruní 52 do Makeup Institute Prague. Do institútu. Máme tak hodinku do oficiálneho začatia, takže ideme ešte pripraviť posledné veci, ideme naházať kvetiny, ale predtým sa ideme trošku naštartovať. Vera to! Oh, toto je hudba, toto je mier, toto je pohoda, toto je muzer. Ktoré vám pomôžu zdôrazniť to, čo je na vašej tvári krásne? Áno, dnešný kurz bude prebiehať v 4 častiach. Miláček, musím ti povedať, že si to s tými kurzami vymyslela úplne perfektne. Minimálne v Prahe, že si to dala na sobotu, pretože v sobotu sa pri Makeup Institute za parkovanie neplatí. Takže tu môžeme byť až do pondelka do rána. Kurzy sa už začali. Ja som len odbehol preparkovať auto, pretože som parkoval na zásobovanie, aby som všetky veci podával do vnútra a nemusel to nosiť zďaleka. Takže všetko máme prichystané. Dievčatá prišli, je ich 7, 4 zo Slovenska, 3 z Čiech. A je úplne úžasné, že fakticky cestovali takú dobu, ako cestovali, lebo je to fakt úplne prvý kurz Paťkin, splnenie sna, a tieto baby, ktoré sú pri tom, tak ja si to veľmi cením a ďakujem vám všetkým. Veľmi často mení šatník. Prečo? Pretože možno napríklad tá žena sa nevie nájsť. Ona nevie, kto je. Nie že to, že nevie, čo je pristane, ale ona... Kurz je v prvom prúde. Ja som teraz odbehol vytočiť Paťke certifikáty a samozrejme idem zabezpečiť pre dievčatá obedíky a o chvíľku tam budem naspäť. Takže certifikáty máme vytlačené. Ešte som ich chcel dať zalaminovať, ale zabudol som na takú jednu drobnosť, že musí ich podpísať Paťka, takže nie sú zalaminované, ale sú vytlačené na kvalitnom papieriku. Tak uvidíme, či ich ešte pôjdem dať zalaminovať. Ešte sa zastavím pre tie obedíky a pokračujeme. Celkom to tam odsýpa a celkom sa mi páči ten kurz. Dúfam, že sa bude páčiť aj vám. Tomu sa hovorí full service. Obedíky. Kto si objednal má, kto si neobjednal nemá. Takže teraz to tam idem odniesť. Práve je poludne, takže dievčatá sa napapajú, majú pauzu 45 minút a potom budú pokračovať. Musím sa priznať, že som nejak prestal sledovať, že v ktorej pasáži teraz sú, ale videl som, že si dávali niečo okolo oči, takže asi riešili očné krémy. Ako aj jedno, aj druhé, možno, takže tu nás sa vo veľkom líči. Dievčatá objavujú svoju prirodzenú krásu. A vy sa môžete tešiť. No aj vy budete objavovať v Košiciach a v Bratislave. A my máme dokončené! Ale ešte stále nemáme náš vlogovací kanál. Ho, ho, ho! Pozor, láska. Ale myslím si, že to vôbec nevadí. To už príde o chvíľočku. Akurát nám skončil môj prvý kurz. A zachytiť vám mám nejaké moje prvé dojmy? No bolo to úžasné. Ďakujem, ďakujem dievčatám, ktoré prišli. Pretože sa zišla naozaj skvelá a krásna skupina. A bolo to úžasné, naozaj. Ja verím, že si to užili, pretože ja som si to maximálne užila. Aj keď je pravda, že teraz neviem viac, či som hladná, smedná, alebo neviem aká, ale jedno majú všetky tieto veci spoločné, a to, že šťastná. Naozaj veľmi, veľmi šťastná, ďakujem. Pretože to bolo úžasné, takže ďakujem. A teším sa na bratislavský a košický kurz. Teším sa ešte na spätnú väzbu od dievčat, na to všetko, čo mi nahrali do videa, a samozrejme teším sa potom na to samotné video, ktoré z toho vznikne. A ďakujem samozrejme môjmu úžasnému Robertovi. Tomu ešte budem ďakovať počas celého môjho života. No tak kľakaj na tie kolena, dievka moja. No, my sme už prišli z kurzov domov a po malom prezlečení sa, pretože vonku je naozaj teplo, takže vzali sme kraťasky a Roberto sa tiež prezliekol takto.
sme sa vybrali teraz vonku s našim najkrajším psíkom, pretože ten bol celý deň doma sám, alebo zlatý, pretože on nás čakal. On vedel, že maminka má dnes veľký deň, takže bol skvelý. A teraz vlastne máme po obede, alebo vlastne kurz skončil o 5:30. A teraz vlastne je ten čas, kedy je vonku ešte nádherne, slnko svieti a kedy je potrebné sa venovať rodinke a hlavne sa venovať psíkovi a venovať sa jeden druhému. Som veľmi rada a samozrejme ďakujem vám všetkým, ktorí sledujete toto video, ale všetkým, ktorí ma sledujete, či na Instagrame, Facebooku alebo na inom, na YouTube, tak vám ďakujem, že vás mám, pretože bez vás, kebyže nie vy ma pozeráte a podporujete a sledujete, tak bez vás by možno táto Patricia nebola. Alebo by táto Patricia robila niečo iné. Takže ďakujem, že môžem robiť to, čo ma baví. Kebyže ste sa náhodou divili, že kde je momentálne Paťka, lebo pozrite sa, niekde okolo mňa tu nie je, tak vám len pripomeniem pasáž z filmu S tebou mne baví sviet. A bola tam jedna taká časť, že lopuch tu není. Tak môžete si domyslieť, že kde je a čo robí. Ty brďo, ideš? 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 Drž sa. Ja sa chcem len prstom. Ty vole. Teraz ťa rozkývam. Á, ty to zvládneš sama. Poď. Poď. Nič už poznajú meno nášho psíka. Poď. Ideš. Chceš sa pustiť? Poď. Ale to vieš aj ísť takto. Cez... Poď. Sateník, poď sem. Ale dobrá si. Keď človek chce a ide si za svojím cieľom, dosiahne čo chce. Tak ako my s našim kanálom. Už je náš zo všetkých prístupný a nikomu ho už my nedáme. Pretože aj vďaka vám sme si šli za našim cieľom a urobili sme všetko preto, aby sme ho dostali späť. A preto vám všetkým ďakujeme, že môžeme pre vás stále my vlogovať. Natáčať. A my už máme späť vlogovací kanál. Dobré ráno, nedeľa. Úžasne, ale ja som presne vedela, že to takto vyjde. Dnes sa v Praze nedeľa. Pretože ja som predpokladala, že v sobotu už nám ho vrátia a už normálne už akože budeme nahrávať jak šalený. Však my sme nahrávali šalený. My sme nahrávali, áno. Ako myslím, že budeme nahrávať na YouTube videa. Teraz bude no. Pondelok ráno, bude asi 40 minútový vlog, keď dáme dokopy 4 dni. No, bude to zaujímavé. Bude to zaujímavé. My vyberieme to takéto najlepšie, ale tešíme sa. A ďakujeme vám všetkým ešte raz za podporu. Ďakujeme vám za vaše komentáre a za vašu energiu. My sme to cítili naozaj, že ste boli s nami a že ste vedeli, že sa to dá do poriadku a že mrzí náš kanál sa nám prinavráti všetkým a budeme spolu navzájom si opäť robiť radosť, takže... Áno, a keďže je to náš kanál a bol tam len taký koment, že by sme sa mali podeliť o zisky zo sledovanosti, tak všetci od nás dostanete ročne asi 2%. Ideme teda do prírody, ideme k vode, ideme na turistiku a verím, že sa nám podarí dnes ísť aj na šľapadla, pretože... Ja som úplne perfektne obutý na turistiku, ne? Pretože vlastne celé leto som ja mala takú potrebu a vlastne nie že potrebu, ale celé leto, keď v Prahe idete okolo vody, tak vidíte, ako ľudia tam chodia na šľapadlách a ja som proste celé leto, že miláčik musíme aj my, my sme boli minulom roku a tak. A toho roku sa nám ešte nepodarilo, ale ja viem a verím a cítim, že dnes sa to podarí. A už sa to darí, pretože už je vonku nádherný deň, už počasie je pripravené, takže už iba nájsť vodu a šľapadla a môžeme vyraziť. Takže sa teším, ďakujem. Milujem ťa, láska. Milujem ťa, si úžasný. Si úžasný. Pozrite sa, to je krása. Mimochodom, Roberto, kde to vlastne sme? To je Vodní prehrada Orlík. Vodní prehrada Orlík a tamto idú aha nejakí ujovia. Idú niečo, neviem, vyložiť, naložiť. Však tam ide loď, on ho presúva z jednej strany na druhú, vidíš, to sú... Aha,
jaj, že on tam má loď. To je taká kompa. Je tu naozaj úplne úžasne. No my sme sa už s Robertom usadili a máme takýto nádherný výhľad. A toto je Roberto. Roberto si ide teraz čo? Postrihať video? Zdravíme všetkých, ktorí sú s nami. Roberto si ide postrihať video, tamto je náš piknikový košík, tamto vzadu je naša ovca. Náš piknikový zadaň. A ja si idem momentálne teraz zacvičiť, pretože ráno, vlastne keď sme hneď nestali, tak sme sa vybrali na tento výlet a ja som necvičila, takže idem si teraz zacvičiť. No a potom si idem užívať nádherného slniečka. Ale ja tu mám tiež dnes notebook, pretože potrebujem urobiť veľa vecí na notebooku, ale normálne sa mi aj chce, pretože keď som v takejto prírode, tak to ide normálne samo. Hodil som tam kôstku. Zo slivky. Satén, no hľadaj. Hľadaj, kde si, no poď. Hľadaj. Nazdar. No čo máš? Vidia, ako tu skvelé vonia. Vonia tu presne ako v Grécku, že miláčik? Pretože je tu všade samé ihličie. Pozrite sa na to. No vonia tu skvelo. Ahoj, láska. Ideme teraz ku autičku a ideme na šlapadlo, takže pokračujeme v našej pohodovej nedeli ďalej. A už sede, pozrite sa, tam sú šlapadla a ide sa, ou, tu sú také schody troška, dreveníkové a ideme na to, viete, ktorá je naša 50-ka, takže ideme 50 a šlapat. Sme šľapky na Vltave, my sme tie šľapky, krásnučke. Sateník, ľahni si, áno tak. A neviem, či nás budete počuť, lebo aj tu fúka vetrík, ale pozrite si, čo je za nami. Paráda, vyskočiť ti na záda. A viete čo? Dáme si súťaž. Tipnite si, koľko videí sme pridali od konca októbra, teda od 30.10.2015, koľko videí sme pridali a ten, kto bude najbližšie alebo sa trafi presne, tak od nás dostane nejakú cenu a to ešte nebudeme špecifikovať, lebo ma to v tejto chvíli napadlo. Čiže máme jedného víťaza, kto prvý uhádne, niečo od nás dostane. Láska s tým súhlasí, takže tipujte dole, koľko videí sme vydali na Patty Image, Robert Kitchen World a Patty Robert World dohromady. Som zvedavý, kto sa trafi. Nazdar, sateň. No, nechcem vám nič povedať, ale kúkajte, Paťka už došľapala. Ne, miláčku? Vegetík? Prednešok je došľapané. Došľapané! Hu, hu, hu! My sme došli domov, trošku sme si oddychli, dali sme sa trošku opäť do poriadku a k tomu dáme aj umyť autíčko, lebo treba. Paťkine, Mini. Mini ide do myčky. Prvýkrát ide do umývarky aj zvonku, aj znútra. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Čau Mini. Čau Maxi. Teraz sme prišli do Zary. Lebo Robert si chce kúpiť jeden frenčko. A si idem niečo kúpiť. Čo si idem kúpiť? Frenčko. A teraz ja viem, že Miláček, pozeraj sa aj tu nejaké veci. Že majú zľavy. Ale ono, že ja nemám chuť nakupovať. Zatiaľ. Čiže nejak to robíte vy, nie? Však musíte nejako dať, ano. Že... Zatiaľ. Teraz ideme okolo jedného kostola a som zľavý, ako Paťka zareaguje, keď ho uvidí. Prečo? Robert mi povedal, že uvidíš niečo, čo si ešte nevidela. Tak no. Buď poviem, že aha, to asi viem, kde sme, to nie je to múzeum, či čo to je. Vidíte už vy? Čo to tam je? Je taká ulica, mi nepoznáva, ale tá... No, a teraz doprava sa pozrie. To je takzvaný fashion charge, akože kostol módy. Ty si odtiaľ posielal. Áno, to ja som ti posielal tú fotku. Už sme na Starmáku, tamto pred nami je. A
a ideme niekde. Asi Paťka chce ísť ku vode, no tak asi ideme. Pustím ju k vode. Pustím ju k vode. Tento buď tu stojí veľmi dlho, alebo tie holuby fakt musel nejako nasrať. Sme našli, buď to je Batmobile, alebo Batmobile Kapitána Ameriku. Nejaká trojkovka, jaká parádna. Ty vole, nejaká sranda. Takto sa žije blízko Karlovho mosta. A tu je Paťka. Nahráva si tiež video. Toto, čo sa teraz stalo, stojí za zachytenie, pretože to sa nestáva tak často, ale tu na teraz my sme pod Karlovým mostom. Pozeráme sa na kačičky, ako sa tu potápajú a všetko možné. A jedna tak trošku zlietla. Paťka, to oni lietajú? Ja som nevedel, že kačky vedia lietať. No, ale to je... ako je to tá lieta? To bol holub. Aha, to bol holub. Ako... Stával sa. Prípad, to je... Čiže ja som... Dilibodio maďarské. Ja som z... Keď... Jak sa povie veda o zvieratkách? Nie geológia. Prírodoveda. No ja z prírodovedy som tiež nebola najsilnejšia. To on tak popri tebe preletela. Zastavili sme sa v Delmarke na dobré šalátiky, aby sme si dali na večeru. A teraz sa trošku sockou. Áno. Metrosockou sa zvezieme do palátka, vezmeme si autičko umyté a pôjdeme si niekam sadnúť. Dáme si, vychutnáme si dobrú večeru. A inak mali sme super prechádzku, pretože tam naozaj je okolo Čertovky, Kampa, tak tam je to krásne. Takže... Fúka tu, tak neviem, čo všetko počujete, ale tak asi to. Aj tu fúka. Aj tam fúka. Poznáte ten vtip, že slečna máte rada vietok? Mhm. Tak vám ho tam fúknem. Tu na hore sa zráža voda alebo proste niečo a kvapka to dole. A oni tu dole dali handru. A ja vravím, že aké systémové riešenie, že dali tú handru. A Paťka, ale oni sú tu dve, že jedna sa sušia a na druhú kvapka veľmi. No tak to už je sakra. To není handra, to je renta. To je sakra systémové riešenie. Moja Riťka je už umytá. A inak, dávali sme ju umývať prvýkrát. Prvýkrát, odkedy ju mám. A mám ju teda od Vianoc, takže myslím si, že celkom dobrú prácu som odviedla. Teda myslím, že som ju nezašpinila. Alebo nie, že nezašpinila, ale myslím si, že som celkom medvedík čistotný, keď skoro až po 8 mesiacoch, alebo 9, čo ju mám, bola prvýkrát v čistení. Zazvonil zvonec a tohto týždňovej netradičnej vlogovacej rozprávke je koniec. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za nás, že ste nám skutočne posielali energiu na to, aby sa nám náš kanál vrátil naspäť. Od zajtra sa opäť vraciame k denným vlogom a k dennému vlogovaniu, takže teraz vám zhrnieme posledné 4 dní, ktoré sme nemohli pridávať dohromady a vidíme sa zajtra. Ďakujeme vám. Úprimne z celého srdiečka vám ďakujeme. Ďakujeme vám za priazeň, podporu, lásku, energiu, komentáre, všetko. Vidíme sa. Čaute, ďakujeme fakt. Už sa tu začínam celkom aj že nudiť, ale na druhej strane keď si... Musím ísť tu na... Že na druhej strane, keď vidím, aký je tu matroš, možno by som sa vedel chodiť aj častejšie. No a či zabiješ ma, ja viem, ľúbim ťa. Ale akože matroš je tu fakt dobrý po niektorých. Také dobré rezivo, takzvané.